Jazda v daždi je výzvou pre každého vodiča, pretože dážď znižuje viditeľnosť, zvyšuje nebezpečenstvo oslnenia v noci, vyžaduje vyššiu koncentráciu vodiča a predĺžuje brzdnú dráhu. Dážď vytvára zložité jazdné podmienky a zvyšuje riziko nehody. Preto sú tu pneumatiky do dažďa, pneumatiky Uniroyal. Dážď je niečo, čo môžete vidieť a cítiť. Uniroyal predstavuje letnú pneumatiku Rainsport 3. Pri vývoji pneumatiky Rainsport 3 sme sa inšpirovali v prírode. Použili sme princíp štruktúry žraločej kože. Voda prúdiaca okolo žraločej kože nevytvára takmer žiadne víry a hladko klže. Pri pneumatike Rainsport 3 bol tento bionický prvok premenený na obvodové výstupky v dezéne. Presadené dlhé drážky majú maximálnu šírku. Štruktúra povrchu vo forme jemných hrebier v oboch obvodových drážkach napodobňuje žraločiu kožu. To má vplyv na potlačenie turbulencie vody v drážke, čo vedie k zníženiu odporu prúdiacej vody. Prínosom je tak vynikajúca ochrana pred vznikom aquaplaningu. Väčší počet adhéznych hrán plus unikátna behúňová zmes na mokrý povrch zaručujú prenos vysokých brzdných síl. Výsledkom je radikálne skrátenie brzdnej dráhy na mokrom povrchu. Hodnota pre brzdy na mokrom povrchu na EU štítku je A. To je najlepšie hodnotenie. Široké pevné makrobloky na vonkajšom ramene zaručujú vysokú bočnú tuhosť, obmedzujú pohyb v behúni, čo má za následok efektívny prenos bočných síl. Prínosom je vysoká stabilita jazdy na mokrej či suchej vozovke. Optimalizácia skladby dezénu a zároveň rovnomerné rozloženie tuhosti majú vplyv na zníženie hluku a dosiahnutie pravidelného opotrebovania bežnej plochy. Benefitom je komfortná a tichá jazda po celý čas životnosti pneumatiky. Porovnanie pneumatiky Rainsport 3 s predchodcom ukazuje veľké zlepšenie ekonomickosti jazdy vďaka zníženiu valivého odporu až o 14% a zlepšenie charakteru opotrebovania o 9%. Rainsport 3 je zároveň maximálne bezpečná pri jazde na mokrom povrchu. Atraktívny dizajn, netradičná technológia žraločej kože, špičková bezpečnosť na mokrom povrchu – to všetko prináša pneumatika Uniroyal Rainsport 3.